2777 registrovaných rybárov v Lohovskom revíri si pripomína 95. rok založenia organizácie. Tá patrí medzi najväčšie na Slovensku. Tak ako každý rok, aj tento sa uskutočnila výročná členská schôdza na ktoré sa preberá rozpočet, potom sa preberá, čo sme urobili za minulý rok, čo plánujeme urobiť do ďalšieho roku, naše vízie, čo, čo by sme ešte potrebovali doplniť. Potom vlastne je tu priestor pre tých našich rybarov, doma nejaké pripomienky, zlepšováky, stážnosti. Koľko sme zarybnili, za, aké pe, za koľko peňazí sme zarybnili, aké druhý ryb a do jednotlivých revírov koľko tejto násady vlastne rýb išlo. Máme stanovený zarybňovací plán, ktorý, ktorý nám schvaluje Ministerstvo životného prostredia a podľa tohto zarybňovacieho plánu minimálne musíme zarybiť, zarybniť všetky reviry, ktoré máme v obospodarovaní. A tie sú od ústia Jalšovského potoka z hornej strany a končí tam, kde sa vlieva dudvách do váhu. Najväčší problém, ktorý však riešia nielen naši rybári, je nedostatok vody. Minulý rok sme mali strašne nízke stavy, my sme preto nezarybnili. Minulý rok ani zelenice, lebo nám padla o meter a pol voda, alebo o meter zhruba. Dole je bahnotá ryba, nám by tam zkrátka neprežila. Tak sme sa rozhodli, že násadu dáme teraz na jar. Aj tento rok majú rybári pripravenú širokú škálu aktivít. Už v meseci apríli bude rybárska súťaž pre deti. Bude to súťaž družstiev, kde sa zúčastnia deti zo škôl Hlohovského okresu. Podľa najnovších predpisov je rybárska sezóna celý rok. Zakúpiť rybársky lístok je možné do konca marca. Všetky potrebné informácie sú k dispozícii na stránke Slovenského rybárskeho zväzu Hlohovec. Stačí si len podať prihlášku. Každá jedna prihláška je prerokovaná výborom. Potom budete pozvaný na rybárske skúšky, a po rybárskych skúškach Uh, dostane už rybársky preukaz, zakúpi si na meste ročný rybársky listok, dostane povolenie na rybolov. To je všetko, už mu stačí len povinná vybava a môže ísť na ryby. Predáva v našej kancelárii na železničnej ulici, alebo máme ešte e-shop, cez ktorý si môžu zakúpiť tento rybársky listok. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.